Začni ty, to tebe to melo lepšie. Dobre, takže dámy a páni, sedíme tu s Tomášom Pácikom zo spoločnosti Rezitech. A keď sme začali teraz natáčať toto video alebo tento mini podcast, tak sme sa hádali, že kto začne, lebo Tomáš to je proste ITčkár a obchodník a hneď chcel ísť na merito veci. Ja som povedal, že pozdravme najprv poslucháčov, alebo teda tých, ktorí nás sledujú, takže želáme vám asi príjemný deň. Presne tak. Veľa úspechov, natáčame to v piatok, čiže sme v takej kľudnej atmosfére a ja si myslím, že v takejto atmosfére sa bude aj vám ďalej podnikať, keď si uvedomíte, aké novinky teraz momentálne prinášame. Takže Tomáš, spustí, že čo je nové? Ako vravíš, a ja vás teda pozdravujem. Áno, hneď som chcel ísť na vec, lebo je to za nás veľká vec, pretože my sme už 2 roky dozadu pracujeme na tom, alebo už to bude možno aj viac ako 2 roky, na tom, aby v Rezitechu boli, nazvem to, že automatizované dáta z katastra. Alebo určité dáta, ktoré správcovi donesú to, že vidí aktuálne zmeny alebo aktuálnu zostavu listu vlastníctva. Pretože alebo často sa stretávame s tým správcov, že je s tým problém a väčšinou to robia sami. Že pred schodzou alebo pred hlasovaním si kontrolujú LVčka a možno tí menší správcovia to nejakým spôsobom zvládajú, ale veľmi často sme sa s tým stretávali aj pri veľkých správcoch, kde keď máš 100, 200, 300 domov a nekontrolovali to len pred schôdzou, hlasovaním, ale aj neviem, raz za mesiac, tak to bola celkom slušná agenda. Čiže nám sa vlastne podarilo, a to je to gro, že prečo tu sedíme, nám sa podarilo do Rezitechu získať dáta, ktoré sa aktualizujú automatizovane na 24-hodinovej báze na celom Slovensku. No a teraz že to sme my, čo to celé tak akože spracovávame a vnímame, že to podstatné, čo v Rezitechu bude pre správcu, alebo už je vlastne od pondelka, teda o 3 dní to spúšťame, je to, že správca vidí v prostredí Rezitech priamo zmeny v tých listoch vlastníctva alebo v tých daných bytoch. Či už je to, neviem, dedenie, predaj, kúpa, alebo akákoľvek zmena v tom vlastníckom pomere. A čo je výhoda, že to toho správcu notifikuje. Aj takže nemusí byť on ten aktívny, ktorý si ide stiahnuť LVčka a neviem čo všetko, ale naopak systém to pekne upozorní. Aj že takéto zmeny sú na vašej báze bytových domov. A toto ako keby vnímame ako veľký posun dopredu, pretože my už možno tak rok a pol, 2, keď začne s nami správca spolupracovať, tak my pri spustení toho domu nejakým spôsobom sme zabezpečovali to, aby správca nemusel nám dávať, neviem, LVčka alebo podobne, že my sme vytvárali tieto veci. Tento servis sme už zabezpečovali, ale toto je akoby úplne iný level a zatiaľ sa to podarilo iba nám na Slovensku, čo sme vlastne radi. No, my sme pred rokom ako združenie sme hovorili, že to proste nejde. Mali sme aj nejaké vyjadrenie úradu geodézie, ako to nejde. A som strašne rád, že to zrazu ide, pretože to, ako si povedal, že ste to zabezpečovali doteraz, to je síce pekné, ale to si aj správca môžu povedať, že sme to zabezpečovali doteraz. Obrovský problém toho doteraz bolo, že do toho vstupoval ľudský faktor. To znamená, neustále musel byť niekto, kto to kontroloval, nahadzoval, riešil a samozrejme pri správe nám je všetkým jasné, že keď niekto predá byt, tak proste zabuchne dvere a proste není toho, kto by to nahlásil správcovi. Ten nový vlastník si vybaluje krabice a skladá nábytok, že tiež sa neprihlási tomu správcovi. No a potom samozrejme vznikajú rôzne problémy, nielen pri hlasovaní, ale so všetkým, s vyúčtovaniami, s časovým rozlíšením, proste so všetkým. Čiže za mňa to není len nejaká taká novinka, ale ak je to naozaj tak, že to bude správcov notifikovať, ak majú samozrejme spustený Rezitech, tak je to niečo úžasné, pretože konečne sa dozvedia v reálnom čase, že zmena nastala. To je naozaj kľúčová informácia. No, my sme to ako keby aj prezentovali už na 2 takých mini podujatiach, v podstate aj ty si bol účastný. A práve, že vnímame tú spätnú väzbu od správcov, že akože to chcú okamžite. No jasné. Lebo mali na to človeka, ktorý to robil, alebo nejakým spôsobom to robili. A presne, že ľudský faktor odtiaľ odpada, alebo teda chybovosť ľudského faktoru. Skrátka to sú dáta, oni pritečú, ukážu sa a tak ďalej, takže je to vnímame tak veľké. No, presne keď sme sa bavili o digitalizácii správy, tak digitalizáciu správy nemôžeme vnímať len to, že niekde naskenujem nejaký dokument a kde si ho uložím. Toto je presne to, keď sme už od začiatku hovorievali, a to samozrejme nielen čo sa týka spoločnosti Rezitech, ale všeobecne digitalizácie ako takej, že to má šetriť peniaze správcov. A najväčší náklad správcu, predpokladám, že s tým všetci asi súhlasíte, kto správu robíte, tak sú mzdy. Čiže keď ja dokážem ušetriť mzdové náklady, tak je to samozrejme pre mňa obrovský benefit. Aj keď v
Pelíškoch to tak bolo pri tom rozbití pohára, že a skláži nebudú mít co žrát, hej. Ale ja si myslím, že toto problém správcov není, pretože tých ľudí je tam nedostatok v tomto segmente, takže ja si myslím, že to je pozitívne. Ako ja to vnímam veľmi pozitívne a správcov určite tiež. Ono dobre si aj to povedal, že dbať na to, alebo že my aj tak pristupujeme v Resitechu, že ten nástroj ti má šetriť čas a peniaze. Lenže ono je to taká fráza, že otvoríš si internet, reklamy a všetko ti šetrí čas a peniaze, hej. Lenže reálne, že má to akoby nadväznosti, tak sa na to pozeráme v Resitechu, že umožňujeme elektronicky hlasovať, napríklad. OK, a čo na to treba? No, na to treba napríklad aj aktuálnu zostavu vlastníkov. A vnímame, že dobre, tú digitalizáciu, ako si spomínal, že čo všetko sa dá zdigitalizovať, aby ten správca mal pohodlie toho, že OK, mám tu na jeden klik, alebo že všetko je zabezpečené a môžem sa starať naozaj len o výkon svojej práce. Robiť nejaké zmeny, zateplenia, úvery a tak ďalej, výborne, tak zameria sa na to, čo je podstatné, jeho práca a ostatné, čo možno najviac je byť zdigitalizované, tak nech je. Tak sa na to pozeráme, takže ja som teda rád, že sa nám to konečne podarilo. Táto problematika má ešte ďalšie kondície, ktoré treba spomenúť, a to je to, že pri tej zmene vlastníckeho práva, ktorá sa udeje just počas prebiehajúceho písomného hlasovania, tí správcovia, keď to nevyhodnotia absolútne presne, tak sa ľahko môžu stať, že uznajú hlas niekoho, kto už vlastníkom nie je, prípadne neuznajú hlas niekoho, kto už vlastníkom je. A toto je point, ktorý treba brať veľmi vážne, pretože keď správca má konať s odbornou starostlivosťou, tak buď na to vynaloží obrovské náklady z hľadiska ľudských zdrojov, alebo to má nejakým spôsobom automatizovanie. A keď je niečo automatizovanie, tak bohužiaľ si musíme povedať, že tá automatizácia je často presnejšia a spoľahlivejšia ako výkon ľudskej práce v týchto oblastiach. Takže za mňa toto treba vnímať ako veľmi dôležitú vec. Ale musím povedať aj to, že niekedy, možno že aj ja som si niekedy myslel, že no dobre, keď robí, ja neviem, Resitech alebo technologická firma, keď robí nejaký seminár, tak tam asi príde a rozpráva o tom, kedy vznikli, koľko majú zamestnancov, akí sú perfektní, aké majú farebné logo. Ale na tých seminároch, ktoré robíte aj vy, však koniec koncov na niektorých som aj bol, dokonca na niektorých som mal tú časť prednášať, čiže ďakujem, tak sa brali aj tie veci, ktoré s týmto súvisia a vysvetľovalo sa to tým vlastníkom alebo aj tým správcom alebo tým účastníkom, že aké všetky veci treba brať do úvahy, aby sa ľudia vyhli problémom pri výkone správy. A toto si myslím, že má zmysel potom chodiť aj na tieto semináre technologických firiem, lebo povedať si, že však my ako združenie robíme semináre, to je super, ale ja o tých technológiách zase toľko neviem a možno nejaká jedna konferencia, dve konferencie v roku nie sú dostatočným priestorom na to, aby sa to prebralo do hĺbky, takže ja sa teším, že robíte aj tie semináre, alebo už môžem povedať, že robíme, keďže sme partneri. Myslím si, že môžeš povedať určite, že OK, tak robíme aj spoločne. Ono to vlastne vzniklo tak, že ty máš svoje webináre ako združenie, my máme svoje, no a už je to také nejaké spoločné. Pomáhame si. Ale ono to presne dáva zmysel, že ako si aj spomínal, aj sa nám stalo, že počas hlasovania sa zmenil, počas doby trvania elektronického hlasovania sa zmenil vlastník. No a teraz výborná vec v týchto automatizovaných dátach je to, že znova správca sa nemusí si to ako keby všímať nejako, že ide otvárať ovečka, ale mu to príde znova ako upozornenie. Tým pádom, aha, ok, mám tu nejakú situáciu, čo s tým robiť. No a to sú napríklad aj ty ako právnik, ktorý povie jasné, aha, umožnili sme jednému, umožníme druhému, takýto je výsledok a my to v Resitechu v aplikácii reflektujeme. A neviem, či sme niekedy na prednáške dávali, že koľko máme zamestnancov, alebo že kedy sme vznikli. Skôr to vnímame tak, keďže aj cez tie semináre, konferencie, či už tvoje, naše spoločné alebo iných, sa stretávame s vami, so správcami, tak vnímame to skôr ako celé to ako službu. Že my nebereme ten Resitech akože technicky, že tu máte software, nech sa páči a kúpte si a využívajte vôbec, ale že ako keby u nás tá spolupráca práve začína tým, že začneme spolupracovať. Že tam je ten bod, kedy my sa tomu venujeme ako spoločnosť, ako firma, lebo presne právne veci, že strašne veľa je tam problematiky v tom celom segmente správovania, že nie sme len o softvéri. A znova nadviažem teda na tú hlavnú tému, to sú tie katastrálne dáta, že ako keby zapadá mi to do konceptu toho, že OK, je to technológia, je to digitalizácia, je to v softvéri, ale zároveň je tam tá pridaná hodnota v ušetrení toho času, v nejakej jednoduchosti práce, v tom v tej ľudskej chybovosti, ktorá sa teda nejakým spôsobom odbremeňuje a koniec koncov aj v možných problémoch na právnej báze, lebo ak niekomu neumožníš hlasovať a už je na LVčku zapísaný, tak môže to byť problém. A
ja chcem možno ešte povedať jednu vec v tom celom, že ako je to v Resitechu spravené, že tie upozornenia, ktoré prídu na zmenu, že správca ešte má právo akceptovať alebo neakceptovať, že aby naozaj to nebolo také, že zrazu mi to v softveri niečo hneď mení a bez môjho vedomia alebo tak, čiže je to, správca o tom vie, aké sú zmeny, aby to bolo akoby zachované, neviem, ak je náhodou predsa niekde nejaký rozkol alebo čo, aby o tom proste vedel. No, ja presne toto hlavne ako právnik vnímam a poviem to možno troška tak ľudovo. Používala to moja babka, ona bola akože veľmi múdra žena, nie Resitech, ale túto múdrosť, ktorú chcem povedať, ona ich mala viacero a možno pri iných vstupoch použijem aj inú. Ale ona mi vždy hovorila, volala ma Dodo, iné, že to neznášam, ale akože ona mi tak dotkol. Sú len dve veci. Je problém a je prúser. Problém môžeš riešiť. Prúser môžeš už len žehliť. To znamená, že vyhnime sa tomu, aby sa veci dostali do toho druhého štádia. Kým sú problémom, to znamená, došlo k zmene, je to problém, ktorý veľmi rýchlo vyriešime vďaka notifikácii. Lebo ako správca som notifikovaný, viem, že došlo k zmene, vyrieším, zmením, zabezpečím, prepošlem nejaký link novému vlastníkovi, čiže všetko funguje, je to problém. Ale keď toto nemáme, zlyhá ľudský faktor, presúdenie sa nám to až do toho prúseru s prepáčením, to už môžeme len žehliť, že už len môžeme hovoriť, čo teraz? Tomu sme umožnili, tomu sme neumožnili, opravíme zápisnicu, bože môj, bude to platné hlasovanie, čo keď to bol rozhodujúci hlas? Tomuto sa vyhneme, pretože tí správcovia majú toľko starostí, že vyrábať si ešte zbytočne takéto situácie asi nepotrebujú. Takže ja v tomto vidím tú najväčšiu pridanú hodnotu a to, čo tým správcom priniesie proste táto funkcionalita. Akože, možno sa to zdá ako malá vec, ale je to naozaj vec veľká. Čiže je to malý krok pre Resitech, ale veľký skok pre komunitu správcov. Určite. Akože vnímam to tak, lebo aj tým, že už tú bázu správcov alebo vlastníkov v Resitechu máme celkom slušnú, ako by sa nám kopia rôzne takéto nuancy. Aj priznáš, čo to je slušné, že koľko to je, že veľa? Tak už sa buď už sme okolo 100 000. Hej? Tak to je super, lebo ja som sa bál, že povieš, ako toho počítajú Indiáni. 1, 2, 3, veľa, mnoho. Veľa, mnoho. Nie, akože už je to celkom slušná báza, že čo vlastne nám aj umožňuje ako keby vidieť na veľmi, veľmi slušnej báze, či už ako vlastníkov používateľov, ale aj správcov, ako tiež používateľov, alebo možno z tej druhej strany, že vidieť naozaj, čo využívajú, alebo s akými problémami sa stretávajú. A presne ako vravíš, aj tieto katastrálne dáta si myslím, že vedia neurobiť prúser alebo eliminovať ten prúser. Takže verím, že to teda že to padne na úrovnu pôdu. Podľa mňa super, čiže ja sa teším, že posúvate takto veci vpred. My ako združenie sme tiež radi, že teda máme to partnerstvo, pretože potrebujeme sa všetci navzájom posúvať. A tým všetci nemyslím, že vy nás a my vás, ale celú komunitu správcov, pretože ani združenie není komerčný subjekt, vy síce ste, ale nemyslím si, že to, čo ponúkate, tie peniaze, ktoré za to pýtate, že to je tá skutočná hodnota. To je presne ako pri správe, že tí správcovia to dneska robia za nejakú sumu, ale skutočná hodnota tej správy je o mnoho vyššia, čiže svojím spôsobom to robia troška ako keby charitu a vy asi tiež, lebo poznám vaše ceny, poznám ceny aj teda iných možno firiem v tomto segmente a všetky tie firmy sú asi cenovo nižšie, ako by si naozaj zaslúžili. Takže je to posun pre komunitu a ja to cením, takže sa teším. Nám sa to ako páči, lebo v podstate ako keby aj nás ako členov tímu ten Resitech dostal do tej komunity. Takže ono to bolo také, že my sme predtým ako keby my ako ľudia za tým Resitechom, že nikto nemal nejaké skúsenosti so správovaním domov, keď tak sme boli vlastníci bytov z tej druhej strany zase. A ako keby tých 5 rokov, ktoré fungujeme, nás dosť ako priblížilo, alebo my sme sa do toho tak vúpli a je to celkom zaujímavé a tiež sme ako keby všetci v týme takí, že máme radi posúvanie tej komunity, ako keby prinášať nejaké hodnoty a hľadať tam tie nejaké problémy a riešiť ich. A čo nevieme sami, to vieme s partnermi, ako napríklad s vami. A je to ako keby potom, keď vidno ten výsledok, že napríklad ten správca, alebo aj ten vlastník, alebo to celkové, tie bytové domy, sa vylepšujú, či už po stránke toho, že právnici radia, ako to robiť alebo nerobiť, technologické firmy a my im ponúkame nejakých pomocníkov, lebo aj ten segment, že on sa dosť rapidne, sledujeme aj rôzne štatistiky, že ten segment sa dosť aj zmenil, možno za posledných 10 rokov v zmysle vlastníkov a akým spôsobom fungujú. Veľa ľudí vlastní byty, nebýva na adrese, alebo s prepáčením nechodí na tie schôdze, lebo to
pre nich je nejaká zastaralá vec, on to chce mať v telefóne, on to chce mať vtedy, kedy on potrebuje, či už informácie, hlasovania a tak ďalej a tak ďalej. Čiže a naopak, že keď vlastníkovi umožníme fungovať podľa jeho spôsobu fungovania, správcovi sa uľaví. Áno. Lebo proste vnímame to prepojené nádoby, tým pádom je to celé také, že výhody pre vlastníka je vlastne uľahčenie pre správcu. A naopak výhody pre správcu je možno uľahčenie pre vlastníka, že pozeráme sa na to z oboch tých koncov uhlu pohľadu a neriešime, že aj tie katastrálne dáta, hej, že je mi jasné, že má vlastník povinnosť to ísť informovať a tak ďalej a tak ďalej. OK, ale vieme, že sa to nie úplne tak možno deje, alebo dedenie a podobné veci. A OK, tak z nášho pohľadu, dobre, poďme po zdroji informácií, poďme to vyriešiť po svojom, tak ako si myslíme, že to je najefektívnejšie, ako to pomôže. A toto je akoby tá logika, s ktorou sme vlastne dospeli ak tým dáta. No, ja to celé vnímam možno troška aj z tej strany toho správcu, že komunita si vie, že som dlhé roky správu vykonával. A za mňa, keď začali tieto aplikácie, tak to bolo o tom, že za koľko. Už aj táto zmena to celé posúva troška do inej roviny a možno prídete ešte s niečím a už otázka za koľko na stole nebude. Už bude iba na stole otázka, že a kedy. Že kedy vlastne začneme. Lebo, ako hovorím, táto problematika je veľmi dôležitá a treba si uvedomiť jednu vec, že prišla novela zákona o vlastníctve bytov od 1.1., ktorá hovorí jednu dôležitú vec a to je to, že čo len jeden jediný vlastník, ak chce, tak správca zabezpečiť musí. No. A teraz ako to správca zabezpečí? V zásade sú k dispozícii možno 4 alebo 5 platformiem, väčšinou v rámci nejakých správcovských softverov, ktoré sú, dajme tomu, není úplne na toto špecializované, čiže majú tú funkcionalitu z časti oklieštenú. A správca to urobiť musí. Musí to zabezpečiť. Či sa mu to páči alebo nie. A nielen správca, aj spoločenstvo. A teraz čo urobí? Nič. Nemôže neurobiť nič. On si niekoho musí na to objednať. A teraz je otázne, že či si zvolí len také kuse riešenie, ktorým to nejako zapláca, alebo si zvolí riešenie, ktoré je naozaj profesionálne a ktoré sa vyvíja dopredu a prináša funkcionalitu stále novú a novú a novú, lebo tá doba sa vyvíja. Kedy si sme netušili, že budú sociálne siete a mysleli sme si, že telefón s telefónnym zoznamom pod pazuchou, že vrchol technológie. Dnes je doba radikálne iná. Proste v tomto segmente to ide rovnako dopredu. Takže otázka už ani není, že za koľko, ale kedy. A samozrejme s kým ísť do toho, pretože tí správcovia aj tie spoločenstvá musia. Oni už nemajú inú možnosť. Musia. Je to tak a ako si aj povedal, že, jak povedala tvoja babka, problém prúser, a že stretávame sa s tým, že niektorí to ubezpečenie, alebo ako si to rozprával, že vnímame aj tých našich zákazníkov, že keď im zabezpečíme takto, že kým ešte vlastník nedopytuje, povedzme to elektronické hlasovanie, že ešte kvázi ticho, a my im zabezpečíme to hlasovanie, vidíme, že ten správca je na tejto úrovni akoby v kľude, sme ho nejakým spôsobom uistili a nech už kdokoľvek si pýta to hlasovanie, má software vyriešený. Hej, že už je to taká tá proaktívny prístup správcu, OK, je tu možný takýto problém, môže z neho nastať prúser, lebo čo keď správca v tej chvíli nemá na to dobrý nástroj, alebo to je jedno, zabezpečíme mu to, už ani prúser, ani problém nenastáva, už len riešenie veci a naopak vie to ešte zefektívni, keď je proaktívny, napríklad v tom elektronickom hlasovaní s tým, že znova skladba vlastníkov. Niektorí chodia na písomku, niektorí nechodia. Aj z objektívnych, aj z neobjektívnych dôvodov. Výborne. My ich dáme všetkých dokopy, dosahujeme vyššie kvórum. A keď si vravel, že nie je otázka či, ale kedy, alebo tak nejak si to rozprával, tak mám jeden veľmi taký vtipný príbeh môjho kolegu Jakuba, ktorý presne tak hodil telefón, pozerám, lebo mal s našim zákazníkom akože rozpracovanú spoluprácu a rozmýšľal, že zavolal zhodil telefón a že není otázka, že či, ale kedy. A za mňa, že poďme. A na druhej strane, nebudem teraz menovať, aby som náhodou, ale že a na druhej strane, že tak dobre. A bolo to akože veľmi príjemné, ja som bol vtedy vedľa Jakoba, keď telefonoval, že ono to asi aj platí, alebo možno aj bude po veľa väčšom platiť. Tak teraz rozmýšľaš, že či nemáme s Jakubom spoločnú babku. Môže byť. Super, dobre, tak som rád, že sme sa takto posunuli. Asi ďakujeme za to, že ste si nás vypočuli. A ak budete chcieť vedieť viac o tejto problematike, kontaktujte buď Resitech, alebo môžete kontaktovať aj podporu správy. Obidve strany vám rádi tieto informácie posunieme, ale čo je dôležité, zúčastnite sa na tých podujatiach. Nebude ich málo, 4.
júna, čo za pár dní máme Nitru, Presne tak. 5. júna máme Ružomberok, 19. júna máme Bratislavu, na september chystáme Košice a pri troche šťastia sa nám podaria ešte ďalšie mestá. Takže neignorujte to, máte sa čo dozvedieť aj na technologickom seminári, aj na seminári, ktoré organizuje nejaké odborné združenie. Takže ďakujeme za pozornosť, priatelia, a tešíme sa na to, že sa uvidíme. Ďakujeme pekne, držte sa.